Takže Erika, v prvom rade ďakujeme veľmi pekne za prijatie a za možnosť uskutočniť tento rozhovor. Budeme sa rozprávať o tvojej tvorbe, o tvojej vydavateľskej činnosti, o tom, akým spôsobom si sa dostala k literatúre a že teda si už známa aj ako spisovateľka, aj ako vydavateľka. A keďže všetko má svoj nejaký počiatok, niekde to začína, tak úplne prirodzenou otázkou je opýtať sa, kde sa to teda všetko začalo. Pevne verím, že tvoje rodisko, obec Turček, ktorá predsa sa nachádza, dá sa povedať, obkolesená prírodou, históriou, asi ti dali do vienka záujmy, ktoré si neskôr pretavila do literatúry. Takže kde bol počiatok tohto tvojho úsilia? No ja ďakujem ešte tiež, že ste prišli, že sa môže uskutočniť tento rozhovor a že zase môžem niečo o sebe povedať. A kde to začalo? No ja som si uvedomila až tak v Lani alebo predlani, keď som písala tú nemeckú krv, že vlastne stará mama mi dala taký základ do vienka, pretože ja som nechodila do škôlky, ale chodievala som ku nej ako do opatery, no a ona mi rozprávala rozprávky. No a ja proste, veľké oči, veľké uši. A asi tam vznikol, možno, to ja len tak si vravím, že možno tam vznikol ten základ pre tie príbehy, pretože ja od malička mám rada príbehy a rada proste také nevšedné, nezvyčajné veci. A rada sa delím o to, čo vidím, počujem, prečítam, o proste zážitky, o dojmy. Takže to rozprávanie je u mňa prirodzené, že nielen si to nechať pre seba, ale podeliť sa s niekým iným o to, čo som vravím, videla, počula, čítala a tak ďalej. No a tam vravím, možno vznikol pri tej starej máme práve ten základ toho rozprávania. No a tá história, no tak áno, ten Turček má, proste to moje rodisko má nejakú tú históriu, príroda, India. Tak, ale ja, ako, aby sa teda niekto nehneval, teda tí moji spoluobčania, takí počernejší, ja ich dodnes volám, že moji Indiani, takže ja som s nimi vyrastala. Takže asi toto všetko na mňa vplývalo a nejakým spôsobom ma to ovplyvnilo a nejako formovalo, no čo ja viem. Čiže môžeme sa zhodnúť, že v tých školských rokoch, nazvime to takto tvojich, vlastne tú lásku k príbehom ti venovala stará mama, ktorá nejakým spôsobom tie príbehy ti hovorila a oslovovali ťa tie príbehy. A zároveň asi to bola aj tvoja taká prvá učiteľka umenie rozprávať, lebo je umenie rozprávať príbehy tak, aby zaujali a vlastne, aby mali nejakú tú svoju výpovednú hodnotu. To bola možno fáza, kedy si tie príbehy počúvala, možno si sa pokúšala vytvárať vlastné, ale pokiaľ by sme sa mali rozprávať o literatúre, to znamená, že siahala sa po nejakých knihách, niektoré ťa oslovili viac, niektoré menej, niektoré tie témy sa potom pretavili aj do tvojej vlastnej tvorby, niektoré tie témy možno máš rada dodnes. Vedela by si o tomto období niečo povedať, kedy si teda siahla po knihách a možno v tebe dozrela tá myšlienka, že kto ho vie, možno aj ja raz budem spisovateľkou. Áno, no odvtedy, ako som sa naučila čítať, tak prakticky čítam stále. To je, keď sa ma aj niekto pýta, aká je moja záľuba, proste knihy. ja len čítam. Ja nešportujem, ja proste sa nevenujem nejakým iným záležitostiam. Proste kniha je pre mňa relax, zábava, kamarát, všetko proste. Takže odvtedy, ako som sa naučila čítať, som prepadla proste tomuto. Ale musím povedať, že my sme doma nemali až tak veľa kníh. Mám staršiu sestru, ktorá teda bola taká veľmi zlatá a tá mi kupovala knihy. Spolu sme si teda objednávali, alebo ona už zarábala, takže ona kupovala knihy mne. Ale mala som a mám, teda znova sme sa objavili po rokoch kamarátku, ktorá pochádzala z učiteľského prostredia a oni teda knihy mali doma veľa. No a keď som k ním chodievala, tak sme si požičiavali a ona potom zase ma dostala do knižnice, ukázala mi to čaro a chodievali sme spolu vlastne do knižnice. Takže aj jej ďakujem, že ma vlastne priviedla k tým príbehom a k tým knihám ako takým. No a mala som, áno, obdobie, kedy som
ja keď tak spätne rozmýšľam nad tým, tak som vždy mala rada knihy dobrodružné, westerny, detektívky a sci-fi. Toto sú 4 žánre, ktoré proste sa doteraz nejak objavujú v mojej knižnici a ku ktorým proste siaham. A práve v takomto období naozaj tých 13 až 15 rokov som si tak povedala, tak nejako sama pre seba, že ja by som jedného dňa si tiež chcela napísať knižku a z toho takého môjho obľúbeného žánru. No ale ako k prvej som siahla práve k tým westernom, pretože tie boli asi také v tom 14-15 ročná som čítala všetky Majovky a ten Vinetu, proste moja veľká láska. No, takže som samozrejme začala si v hlave tvoriť taký príbeh z toho divokého západu. No ako 18-ročná som sa pustila do prvého takého písania, ale tú knihu som naozaj s obrovskými prestávkami prepisovala, dopisovala, potom zase prepisovala a dokončovala, až nakoniec som teda prvý diel ide o trilógiu, hej, tuto Bojovníci duhy. Takže som sa k tomu vrajím stále vracala a v roku 2009 som sa potom konečne pustila, že idem to z toho zošita prepísať do počítača. Samozrejme už boli aj iné možnosti, bol internet, iné informácie a tak ďalej. A keď už som sa potom do toho pustila, tak si vravím, no ale už nech je to aj seriózne. Tak nech to je aj čitateľné, lebo dovtedy to bolo len také. Ja som naozaj začala písať v tom 83. Tedy nebol internet. Ja som mala jediný atlas a informácie, iba ktoré som mala v hlave načítané zo všetkých tých majoviek. A ono, aj ti poviem, že ten prvý diel, keď som poslala do jedného vydavateľstva, tak tá vydavateľka mi aj napísala, že má pocit, ako keby sa ocitla na nejakej povale a otvorila rodokapsy, lebo že to je presne toto. Ale ja som si vôbec neuvedomila, že kopírujem vlastne to prečítané, čo mám, lebo ono toho bolo veľa, hej, nazhromaždené v hlave. Až potom neskôr, keď už som sa pustila aj do 2. a 3. dielu tých Bojovníkov dúhy, pretože vrátim sa ešte k tomu, že ja som nemala ambície byť už potom spisovateľkou, ani nejak písať ďalej ďalšie knihy. Ja som si chcela splniť ten sen z tých dievčenských čias a reku, keď už som tomu venovala toľko námahy, tak reku, napíšem si to, dám si to do takej podoby, dokonca taký samizdát mám ešte doma vytlačený. No ale stala sa taká vec a ja to rada aj na besedách hovorím, že keď som písala alebo dokončila ten prvý diel, tak sa mi tu asi otvoril taký komunikačný kanál a jednoducho zrazu prichádzali nápady, prichádzali ďalšie proste pokračovania a tak vrajím vznikla tá trilógia Bojovníkov duhy a práve v týchto dňoch sa mi ukázala aj informácia z Facebooku, kde teda uvádzam, že v tom roku 2018 som ja teda vydala Bojovníkov duhy a že teda vyšli od prvého písania, čo bolo niekedy v júli roku 1983, takže vyšli po 35 rokoch a 3 mesiacoch sa narodili. No, takže vravím, ja som nejaké ambície ani vtedy nemala, už potom, lebo už však boli deti, vydala som sa, boli iné starosti, práca, potom kariéra, kadečo, takže ale potom vravím, tak nejako to prišlo a som už s tým pokračovala, takže tak. Neviem, či som ti odpovedala teraz. Určite. Ono samo o sebe je to krásny príbeh, akože keď zvážime, že rukopis, na ktorom si začala pracovať ako 18-ročná dievčina, ktorá teda do finálnej podoby, táto knižka sa dostala po 35 rokoch. No. Čiže dá sa povedať, že tvoja prvotina, ktorú si tak pestovala, hýčkala celý ten čas, je vlastne prvým dielom Bojovníkov dúhy, ktorí sú teda trilógiou. Áno. A že teda došlo k tomu, že
ten príbeh sa asi pýtal na svet, keď si hovorila, že po tej prvej časti sa ti proste otvoril nový svet a proste bolo potrebné vyrozprávať, ako to bolo ďalej. Málo kto to takto má, alebo mnoho autorov si pamätá, že písalo, niektorí si možno pamätajú čo a povie, kde je tomu koniec a tak. Ale toto je vzácne možno v tom, že tebe ten konkrétny príbeh naozaj proste sa zrodil pod rukami a je tu s nami. Hej? Na rozdiel od, povedzme, iných autorov, ktorí povedali, áno, písal som to také nepodarky, alebo som rád, že ani neviem, kde to je, lebo a tak ďalej. Takže bola si hneď na tej prvej svojej misii veľmi úspešná. No ja sa smejem, pretože stretávam sa s tým, že začínajúci autori, všaké odporúčania, aké sú, že by mali písať, ja neviem, nejaké poviedky najprv, ale nejaké krátke literárne útvary a ja rovno 600-stranový román. Hej, to je moja prvotina. Takže ja neviem písať poviedky napríklad, lebo ja sa potrebujem rozpísať, ja neviem dať do nejakého krátkeho útvaru celú tú pointu. Takže pre mňa poviedky akože nič, 0 bodov a ja rovno som vyštartovala do literárneho sveta so 600-stranovým románom. A to je v poriadku. Mala si ambiciózny plán, ktorý si vyžadoval ambiciózny priestor. Takže všetko dobre dopadlo. Bojovníci duhy je to impozantný zväzok a našiel si svojich čitateľov a obdivovateľov a zase pevne verím, že knihy, ktoré vznikli z lásky k dobrodružnej literatúre tvojej mladosti, dnes budú inšpirovať ďalších mladých ľudí, aby si možno stanovili podobné ciele alebo splnili podobný sen, ako si splnila ty. Čiže vieme, že na začiatku tvojej tvorby stala láska k westernom, indianským románom, k dobrodružnej literatúre. Áno. Neskôr to vychádzalo z tej literatúry, ktorú si čítala. Čiže usudzujem, že z toho spektra literatúry, ktorý si prečítala a dodnes určite s obľubou rada čítaš, sa vytvoril nejaký diapazón tém, s ktorými pracuješ aj ako autorka, ale dnes vieme, že teda nielen indiánska tematika sa spája s tvojím menom. Nájdeme diela, ktoré teda sú venované tomuto žánru, ale nájdeme aj diela, ktoré zaradíme medzi spoločenské romány, medzi romány historické, aj najnovšie teda aj mysteriózne, k čomu sa teda dostaneme. Kde teda nastalo to rozšírenie tvojich tvorivých záujmov o tieto témy? No, ja ti tak poviem. Nemala som ani nejak určené veľmi, že čo chcem tvoriť a čo chcem písať. Proste prichádzali tie námety, prichádzali témy. Keďže ja píšem podľa skutočných udalostí, podľa skutočných historických postav, podľa námetov, ktoré nájdem, tak vždy sa proste držím toho, čo nájdem. Hej? Takže bolo obdobie, kedy ku mne prichádzali tie námety z toho amerického prostredia, tak som to proste spracovávala. A píšem to, čo by som možno sama chcela čítať. Alebo nie, že možno. Proste mám rada nevšedné témy, neokúkané, neopozerané, takisto aj filmy a tak ďalej. Proste niečo, čo tu ešte možno aj bolo, ale inak spracované, alebo proste, hej, tak ja som taká nevšedná. Mám rada, ale mám to rada aj u iných autorov. Hej, nové pohľady dávaš, možno aj na staršie témy alebo zavedené témy. Áno, presne tak. A proste toto sa mi páči. Na to ma práve preto aj si veľakrát aj s mužom, keď pozeráme nejaký film, vravím sa, toto je super, lebo toto ešte nebolo, alebo toto je iný pohľad na niečo. A to je tá pridaná hodnota, ktorú ja oceňujem, vravím, u akéhokoľvek diela. No a čo si sa ma teda pýtala? Či vieš identifikovať ten moment, kedy si zrazu zistila, že širšie spektrum tém? Lebo niekto by mohol povedať, že dobre, tak próza o indiánoch je super, prečo si pri nej neostala? No, neostala som z toho dôvodu, ako som povedala, že spracovávam námety tak postupne, ako ku mne prichádzajú. A ja som natrafila už keď som písala asi teda ten 9. román z toho amerického prostredia. Už vtedy som mala otvorenú takú, alebo pripravenú záložku s tými ďatlovovcami. Ja som vtedy o nich ešte veľa nevedela. Ja som bola tak, ako aj mnohí iní čitatelia ešte doteraz na Slovensku, že ani nepočuli treba o ďatlovovcoch. Takže ani ja som nevedela. Ja som
proste len, to by, niečo by to mohlo okolo toho byť a tak som si proste, spravila záložku v počítači, dobre. Skončilo to, lebo ja nikdy nepíšem 2 romány naraz, nečítam 2 knihy naraz, vždy sa naplno venujem len jednej knihe, jednému príbehu, jednému filmu a tak ďalej. Takže keď som to dokončila, tak som začala spracovať proste tú tematiku ďatlovovcov. No a to okolo toho, čo som sa dočítala, k čomu všetkému som sa dostala, že ešte teraz mám oči na vrch hlavy, tak som si povedala, toto je hodné spracovania, aj keď je to úplne iné, než čo som teda písala doteraz. A nejak aj tak vnútorne som cítila, že je čas na zmenu. Že nemusím sa proste stále držať len tých indiánov a tej histórie a tak ďalej. A že možno by to mohol byť zase nejaký taký nový odrazový mostík v tej mojej autorskej kariére. Proste, že by ma to mohlo posunúť niekam inám. Takže toto bol taký ten, že našla som inú tému a začala som sa jej proste venovať a tak to je. Keď by som teraz našla zase niečo, ja neviem, úplne iné, no tak sa tomu, a bude to hodné spracovania, no tak sa tomu budem venovať. Ja nie som taká, že teraz budem písať, ja neviem, až do smrti stále to isté, nedržím sa, vravím, spracovávam to, čo ma zaujme, o čo sa chcem podeliť s čitateľmi, čo si myslím, že má zmysel dostať na ten čitateľský trh a že jednoducho má to možno tým ľuďom čo povedať. Takže takto som to a s Indiánmi som skončila. Ale vravím, ak by som, ja stále ešte dostávam správy, alebo mi píšu, že toto je, aj tento týždeň som dostala takú správu, že toto je taká téma, viem si predstaviť, že by si to zase spracovala. Neviem, čo bude. Možno, že o 5 rokov alebo o 10, ak ešte budem zdravá. Možno znova sa k tomu vrátim, ale ako ja nezatracujem žiadnu tému. Vravím, je to aj o momentálnom nastavení, o pocitoch, o tom, ako to vnímam a proste tak sa k tomu proste aj staviam. My sme sa dostali vlastne k tomu žánru mystery, ktorý najnovšie sa teda spája s tvojimi knižnými počinmi. Začali sme teda tým počiatkom, boli to vlastne tie príbehy z divokého západu, korenené romantikou po všetkých stránkach. Mystery je predsa... No, ja ťa opravím, ak môžem. Ono to neboli len, že z divokého západu. Zase, aby si diváci a čitatelia nemysleli, že ono tam to boli aj spoločenské proste príbehy, ktoré rozoberali aj ťažké témy, ktoré sa týkali práve prevýchovy tých indiánov a tak ďalej. Čiže to boli aj historicko-spoločenské, ale aj historicko-dobrodružné. Každopádne boli to historické, ale boli tam rôzne témy spracované. Čiže nielen, že indiáni, kouboji a kone a strieľačky. Takže takto. Áno, to je to, čo si vlastne hovorila, že pozrieť sa na tradičnejšie témy novými očami, že ty si povedzme do toho, čo by na prvý pohľad zaradiť dobre ako westernový príbeh, nesla si tú rovinu spoločenskú, psychologickú, naozaj nejaké ťažké sociálnu situáciu. A vieš prečo? Lebo ja som bola odmietaná kvôli tej téme, ktorú som spracovávala. To je zaujímavé. Ako náhle. Vieš o tom povedať viac? Áno, idem ti to povedať, lebo bola si odmietaná, ale nakoniec si na tom vlastne naštartovala svoju literárnu kariéru. Takže je tu nejaký taký tvorivý rozpor, ktorý bol takým malým zázrakom. Tak vieš, v čom spočíva to kúzlo? Bola si odmietaná a zrazu si bola žiadaná, hoci si písala to, čo sa pôvodne odmietalo. No jednak to, že ja som tvrdohlavý a že keď sa už do niečoho pustím, tak to robím. Bez ohľadu na výsledok. A tak to bolo aj v tomto mojom prípade, pretože ja som písala, jeden príbeh za druhým, bez ohľadu na to, či ma odmietajú, či ma chcú vydať, alebo nechcú vydať. Keď máme byť konkrétni, hovoríme o ktorých príbehoch, lebo oni sa už neskôr objavili ako knihy. Vieme to, povedzme, špecifikovať? No boli to Bojovníci duhy, všetky 3 diely, bolo to potom aj Osamelé vtáča, Spútaná divočinou. Toto boli, medzi tým som ešte napísala potom taký jeden zo Slovenska, spoločenský príbeh, lebo mi bolo odporúčané, že aby som skúsila niečo pre ženy.
Bola trendová. Hej, aby som bola trendová. Tak som si vyskúšala niečo, ale som povedala, nie, tá ďalšia cesta, ako to nie. Nie je to, čo by som chcela. Hej, tých autoriek slovenských, ktoré píšu zo súčasnosti, je veľa, nemusím ja byť ďalšia. Nehovoriac o tom, že ja chcem byť iná. Takže takto. A vraciame sa do toho momentu. Bola si odmietaná. Bola som odmietaná práve z toho dôvodu, že píšem z takého prostredia, akého píšeme. Stačí, že v anotácii sa objavilo slovo indián, alebo divoký, alebo western, alebo proste niečo, len takéto slovíčko a proste vydavatelia sa asi ďalej ani nedostali. Rovno mi napísali, že nie, lebo indiáni, ako to je nemoderná téma a tak ďalej. Ale vravím, ja som písala ďalej, bez ohľadu na ten výsledok. Čiže v šuflíku sa hromadili rukopisy? Hromadili sa rukopisy, až teda nakoniec vydavateľstvo Koruna vydalo, však Tina van der Holland, ktorá teda vlastní vydavateľstvo, tá mi dala ako prvá teda šancu. Aj to teda spravili sme ako prvý diel Bojovníkov duhy, ako elektronickú knihu, čiže takýmto spôsobom som sa dostala do toho povedomia. Potom medzi tým vyšiel ten spoločenský román, zase v inom vydavateľstve, ten z toho Slovenska a potom Artis Omnis mi vydali Spútaná divočinou. A tam sa to zlomilo? Zlomilo v akom slova zmysle? Tá kliatba, že nechcené témy zrazu boli... Nie. Tá kliatba sa zlomila tak, že som si založila vlastné vydavateľstvo. Aha, takže to bolo magické slovíčko, Henry Book, proste vydavateľstvo. Toto bolo kúzlo, ktoré zmenilo všetko. A ja ti aj poviem prečo. Čiže bolo to po románe, ktorý si vydal v Artis Omnis. Áno, Spútaná divočinou. A vtedy si povedala, že môžeš ísť vlastnou cestou. Môžem ísť vlastnou cestou. A že vlastné vydavateľstvo ti umožní vlastne ten rozlet. Ale nie, ono to nebolo preto, že by som mala nejaké zlé skúsenosti s vydavateľmi, hej, to Bože chráň to, akože aj Artis Omnis, aj Koruna, hej, akože... Prvý dôvod poznáme, bola si tvrdohlava. Bola som tvrdohlava a bola som nedočkáva. A tak to je druhá Bola vec. som nedočkáva, pretože tým, že ja som písala naozaj jeden román za druhým, keď vyšli Bojovníci duhy, ako ja neviem, 6. kniha, ja už som písala, ja neviem, asi 10. alebo ako rozumieš, toto bolo to, že ja som bola netrpezlivá na odpovede od vydavateľov. Ja aj teraz sa snažím autorom, keď mi pošlu proste do 3 dní odpovedať. Hej. Vždy sa pozriem na rukopis a vždy, lebo ja viem, aká je tá netrpezlivosť autorská a ja sa proste snažím im vždy odpovedať, či áno, či nie. Proste nejaké to vyjadrenie. Väčšinou je to áno alebo nie? Väčšinou je to áno. Dobre, do 3 dní povedať áno je skvelé. Ale stáva sa, že teda aj nie. No, proste, hej, ale dobre, budeme aj o tomto hovoriť. Ale vravím, bolo to, že som mala veľa už napísaného a to, že som bola netrpezlivá čakať na vydanie knihy, pretože som si naozaj povedala, no ak ja mám takto čakať, ja neviem, po pol roku alebo roku na vyjadrenie, že či vôbec, ja vedia, za ten čas napíšem ďalšie 2 romány, vedia, mám 100 rokov, kým sa dočkam nejakých, no tak reku nie. Tak som si začala zisťovať veci okolo toho, čo to obnáša mať to vlastné vydavateľstvo. No a zistila som, že to nie je vôbec žiadna hrôza. A keďže ja už som živnosť mala, len som si ju rozšírila. Potom som oslovovala, čo ja viem, tlačiarov, že ako sa tá kniha vydá. Prvú vlastnú som si vydala Posledný potomok. Zisťovala som si okolo distribúcie a tak ďalej. Čiže všetko toto, to bola taká niekoľkomesačná práca, komunikácia. Zašla som aj osobne do tlačiarne, aby som tých ľudí spoznala. Zašla som do distribúcie. No a takto som si to všetko očukala. No a som si vydala vlastnú knihu, aby som vedela, či to vôbec viem, lebo ak náhodou pokazím volačo, tak nie druhému, ale sama sebe. Hej, takže zistila som, že viem to vydať, že nie je to až také hrozné a nie je to ani finančne až také strašné. Reku, viem to zvládnuť. No a takto som si teda založila to vydavateľstvo. Hneď teda hovorím, že v tom mojom vydavateľstve vydávam knihy na náklady autorov. Hej, čiže je to také iné. Zase niečo iné na Slovensku. Takže takto, no. My keď sme hovorili s Katkou Sojkou, oni zakladali vydavateľstvo Hydra.
tiež som sa teda pýtal, že či nemali rešpekt, keď to vznikalo, že išlo to tak rýchlo, že sa nestihli báť. Áno. To bolo po prvé a po druhé, že ani nedomysleli všetko, čo s tým súvisí, takže išli akože v pohode. Hej? A až dodatočne zistie, že asi to mohlo byť aj náročné, ale nebolo, že proste nejakým spôsobom v tej eufórii sa to nejak tak celé zvládlo. Tak to je, keď sa pustíš do roboty, nemáš čas rozmýšľať nad hlúpostiami a pracuješ. Takže ideme k tomu bodu. Mala si za sebou niekoľko kníh v iných vydavateľstvách. Predpokladám, že v šuflíku viacero projektov, ktoré čakali na vydanie. Ano. A sme v momente, kedy si vlastne vydala prvú knihu vo vlastnom vydavateľstve. Ako to vyzeralo, že kniha sa ocitla v knihkupectvách z tvojho vlastného vydavateľstva, takže predpokladám, že o to viac ti záležalo, aby to všetko dobre dopadlo, pretože tá ambícia, veď chcem aj ďalšie pustiť do sveta, závisela od súdej tej prvej knihy. Veľmi si sa bála, aké bude prijatie tej knihy, alebo... Nie. Nie? Nie, ja si verím. Výborne. To znie ako dobrý recept. Tak ono to je... Vieš, ja ti to vysvetlím na takom príklade. Veľakrát mi autori pošlú rukopis. A teraz trebárs ten rukopis nie je hodný vydania. Ako to poviem na rovinu. Nie všetko sa dá vydať. Hej? A teraz tí autori ma, dajme tomu, presviečajú, veď ale ja si to zaplatím. Hej? Tak ako myslia si, že keď si to zaplatia, tak proste majú právo, že to musí výjsť. A ja vtedy im dávam v podstate dve veci také na výber. Hej? Že buď teda to vyjde pod značkou Henry Booku, lebo ja už predsa mám za sebou nejakú históriu, už ma troška poznajú aj tí knihkupci. Nepodpíšeš sa pod čokoľvek? Nepodpíšem sa pod čokoľvek, pretože už som sa aj ja popálila, že som sa nechala ukecať a tak ďalej. Hej? Potom nás čitatelia zniesli pod čiernu zem a tak ďalej. Ale buď to teda bude tak, ako si to ja predstavujem, to znamená, že aj po jazykovej stránke, ale a vtedy dám tomu ten punc toho môjho vydavateľstva, alebo ak tak veľmi veríte tomu svojmu rukopisu, tak môžem vám pomôcť vydať tú knihu, ale iba pod vašim menom. A veľakrát to nechcú tí autori. Ale ja som sa toho nebála. Lebo... A prečo sa to boja tí autori? Tak keď sa neboja výjsť s vlastnou kožou na trh ako autori, myslím, že už nič nepokazia tým, že ako budú keby sa chceli schovať. Hej? Že však dobre, ale máme za sebou to vydavateľstvo. Ale niečo to znamená. Ale ja im sľubujem ako pripraviť tú knihu tak, ako keby to aj bolo pod mojou značkou, len samozrejme, čo ja viem, robím ústupky, hej, že trebárs nebudeme až tak zasahovať do korektúra a tak ďalej. Lebo, vieš, veľa autorov je strašne citlivých na svoj text. Mnohí ma presvedčujú, ja som na tom robil celý rok. No a čo, veď ja robím celý rok. A popri tom, keby si vedel, čo všetko tiež sa mi vyškrtá, hej, no a čo? Hej? Ale pre dobro toho textu a človek potrebuje taký nejaký iný pohľad, hej, to korektora alebo nejakého beta readera a tak ďalej. Ale mnohí sú takíto, že tvrdia, že no ale ja som na tom pracoval 2 roky, no tak ja proste nebudem z toho škrtať nič. No tak dobre, tak keď si až tak veríš, no tak potom sa nemáš prečo báť vydať tú knihu iba pod svojím menom. A vraj mnohí nechcú. Alebo úplne akože úplne odskočia, hej. Takže, alebo potom vravím, vôbec tú knihu ani nevydáme, pretože skutočne, ak ja mám prerábať každú vetu, čo sa stáva, tak som jednak je to, si to nezaplatíte, lebo to je strašne veľa roboty. A po druhé, už to nebude vaše dielo. Už to bude dielo nás, mňa a korektor. Takže toto sú také veci, že také zvláštnosti, ktoré sa stávajú. No. Takže ja som si sa takou okľukou vrátim k tomu. Ja som si verila, pretože už som mala ohlasy jednak na ten spoločenský román, jednak na to Osamelé vtáča, jednak na tú Spútanú divočinou. A viem, trebárs koľko roboty bolo, že až tak teda veľa roboty nebolo po tej jazykovej stránke z toho vydavateľstva, takže som vedela, že asi písať viem, len ma tiež treba nejako učesať a učesať akože po jazykovej stránke a ja to tak hovorím, že treba naše romány učesať, alebo autorom to tak hovorím. No a
Myslela som si, že prinášam tým čitateľom, vravím, jednak tú nevšednosť, jednak taký iný pohľad na tú tému a neobávala som sa toho, že je to napísané zle. Lebo vravím, už som mala nejaké skúsenosti, ale zase na druhej strane musím povedať, že snažím sa samu seba prekonávať každým románom. takže takto. To je skvelé. Kým sa spýtam, aké to je písať príbehy podľa skutočných udalostí, pretože na to treba aj nejaký literárny fortiel. Niekto si myslí, že je to jednoduchšie, povie, veď predsa to sa stalo, to stačí len dať na papier. Niekto tvrdí, že je to ťažšie, pretože zmocniť sa tej témy, ktorá možno už bola aj vypublikovaná x-krát rôznym spôsobom, ale na novo prekvapiť, zaujať je o to ťažšia úloha. K tomu sa o chvíľočku dostanem predovšetkým s tými tvojimi mysterióznymi príbehmi, ktoré napriek tomu, že sa tam teda dochádza k prelínaniu reality a fantázie alebo takého neskutočná, takisto sa zakladajú na skutočných udalostiach. Ale súvisí s tým jedna otázka, aké to je, a v tvojej tvorbe je to, nechcem povedať, že zriedkavé alebo ojedinelé, v každom prípade je to jedinečné, aké to je objavovať svoje vlastné korene a teda písať je príbeh podľa skutočných udalostí. Teraz narážam vlastne na tvoj román Nemecká krv. Lebo tá je iste špecifická v tvojej tvorbe tým, že máš azda najbližšie tým udalostiam, tým, že ako sme hovorili, hľadaš svoje korene, svoje rodiny. Je to teda historický román, ktorý je v podstate generačný, by som až povedal. Popisuje osudy ľudí a súčasne úzko prepojený s históriou vašej rodiny. Ako sa ti toto písalo? Či si mohla pri tvorbe využiť už povedzme skúsenosti, ktoré si nabrala pri svojej predošlej tvorbe, a či naopak si musela vynachádzať nejaké postupy alebo prichádzať na nejaké metódy alebo fígle, ako uchopiť tú tému tak, aby teda bola autentická, aby možno zúročila to, čo si sa dozvedela sama o sebe, o svojej rodine, o jej koreňoch a jednoducho nejakým spôsobom to vyložila čitateľom ako vážnu historickú tému, ktorá má úžasný presah aj do súčasnosti, pretože má. Ako k tomuto celému došlo? Neviem, že si na to trúfla, ale že povieš si, že dozrel čas alebo pýtal sa na svet tento príbeh a cítila si potrebu vyrozprávať. Lebo mnoho ľudí skúma, ale nechá si to pre seba. Isté, že aj to je, veď ľudia si robia rodokmenia a tak ďalej, ale ty si cítila potrebu ten príbeh rozprávať. Prečo? Čo bolo na tom nového? No ešte dobre, že si sa tak opýtal, lebo tie tvoje otázky sú tak dlhé, že už... No ja som povedal, že budem rozprávať určite. Na začiatku. Presne takto je. Ja som tým, že mám tú schopnosť, nechcem sa tu stavať, že či je to dar, to musia povedať čitatelia, ale mám schopnosť rozprávať prostredníctvom tých písmen. Myslím si. A toto sa rodilo v mojej hlave už tak dávnejšie, dlhšie. Som si hovorila, že predsa len tie moje nemecké korene, tí moji Nemci ako predkovia a celkovo história toho rodného kraja, tá Nemecka, proste hej, v tom srdci Slovenska, že stojí za vyrozprávanie a zároveň veľa som vedela z rozprávania starých rodičov, môjho otca a tak ďalej a tak ďalej. Ale vravím, všetko má svoj čas a to z toho dôvodu, že ja spracovávam tie témy tak, ako mi prichádzajú. Možno je to hlúpe, ale proste takto to bolo. Musela som proste dokončiť tých ďatlovovcov. No a potom v 2020 zomrel otec, ktorý bol teda už naozaj posledný z celého toho rodu, aj keď teda ostal strýko v Čechách, teda jeho brat. Ale to, čo ma naštartovalo celkovo na to písanie, bola kniha o obci Turček, ktorú mi darovala bývalá starostka a tá sa aj stala teda krstnou mamou tej knihy, keď som ju krstila. A tam tie informácie boli tak skvele spracované, toľko vecí som sa dozvedela, ktoré som ja o Turčeku ani netušila dovtedy, že som si povedala,
proste toto musím dať, musím to, dlhujem to nejakým spôsobom proste tej rodnej obci, lebo čím som staršia, tým mi je milšia. A čím dlhšie som preč proste z tej obce, tak tým radšej sa tam vraciam. A vrajím, všetko to, čo som sa dozvedela, som potrebovala proste o tom Turčeku napísať. No a samozrejme, ako to napíšeš najlepšie? No z prostredia, jednak ktoré poznáš, ak som tam vyrástla, ale z rozprávania tých, ktorí sú ti najbližší, a to sú práve tí príbuzní. A vrajím, mala som to šťastie, teda, že boli nemeckej národnosti. Takže prišiel čas, z tohto dôvodu som sa rozhodla to dať, aby ostala nejaká pamiatka po nich, aby ostala pamiatka na to, čo sa tam dialo, aký historický vplyv to trebárs malo aj na tú obec, aký odsun trebárs tých Nemcov bol. A toto proste bolo veľa tých udalostí, ktoré sa tam udiali, ako proste tých Nemcov, trebárs utláčali, ako ich odsúvali, ako si trebárs moja stará mama hľadala deti, lebo im ich vzali násilím a tak ďalej. Čiže to všetko jedno dňa sa dočítaš v knižke, keď po nej siahneš. A myslím si, že to patrilo proste zase do toho môjho portfólia knižného. Ako vidíš, že je zase úplne iná odbočka, ale proste vtedy dozrel ten čas, že som si povedala, idem do toho teraz, alebo už nikdy, lebo ja rozmýšľala som predtým už, čo ja viem, pár rokov dozadu, ale nikdy to nebolo také, neviem, možno som mala aj taký akýsi rešpekt voči tým žijúcim ešte. Ja keď som tú knihu potom aj napísala a v lete som bola za sestrou v Čechách a blízko býva teda ten otcov mladší brat, už má 87 rokov, tak ja som mu tú knihu dávala s veľkou trémou, lebo on bol jediný, ktorý vedel proste, ako sa to všetko odohrávalo. No on potom, keď som mu telefonovala, tak veľmi dojato proste mi hovoril, že to bylo hezké, ja som sa tam spoznal. Ja proste, lebo ja som hovorila, ale nehneváš sa, že som tam niektoré veci vymyslela. Je to beletrie. Takže akože taký v pohode, ale vravím, možno aj ten rešpekt tam bol nejaký. A vrajme aj iné starosti človek mal. Proste vtedy dozrel čas a z tohto dôvodu som sa rozhodla, že teraz idem spracovať to nemeckou krv. A dobre som urobila, veľmi dobré ohlasy sú na ňu a ako stále sa predáva, stále je po nej dopyt a stále sa dobre míňa z knihkupectiev. Takže tak. Takže ako si hovorila, ten príbeh sa pýtal na svet a našiel svojich čitateľov. Čo sa týka ďalšieho smerovania tvojej tvorby, dostávame sa do žánru mystery. Áno. Je to teda žáner, ktorý stavia na skutočných udalostiach viac alebo menej potom interpretovaný po umeleckej stránke, pretože väčšinou ide, nejaké dramatické až tragické udalosti, pri ktorej nikto z tých autorov našťastie nie je, pretože väčšinou ten epilóg je akože veľmi nedobrý pre všetkých tých účastníkov. Akým spôsobom sa ti píšu knihy z tohto žánru? Začala si teda románom 9. Už si teda spomínala, že ten príbeh ťa veľmi oslovil, že teda vzbudil v tebe tie pocity, ktoré si chcela teda vyrozprávať. Ty si určite tvorivo riešila otázku, ako tú tému uchopiť. Cez koho budeš rozprávať? Či to bude v prvej osobe, alebo ako to bude napísané? Ako vyzerala tvoja príprava na písanie tejto knihy? Teraz nemám až tak na mysli, že teda isté, že si sa musel oboznámiť s tým príbehom a s tými pár málo knižkami, ktoré k tomu vyšli, ale keď si chcel povedať, vyrozprávam to po svojom, povedzme to takto, inak, ale hlavne po svojom, ako to urobím? No, ja ti poviem, ako pristupujem všeobecne k tej tvorbe. Práve preto, že budem úprimná, asi by som ani nevedela si vymyslieť príbeh čisto vymyslený. Hej? Tak. Čiže taký ešte nie je. Taký som ešte nenapísala, ani sa nechystám. Dôležitá informácia. Takže všetko, čo píšeš, je založené na skutočných udalostiach. Tak. A osvedčilo sa mi to a baví ma to. Pretože ja mám rada príbehy podľa skutočných udalostí. Či už knižné, alebo filmové. To je hneď pridaná hodnota, keď tam vidím na začiatku
inšpirované skutočnými udalosťami. Tak to je proste, hej, mňa hneď akože. Má to svoje čaro, má to tú pridanú hodnotu, že nech je to čokoľvek, či je to thriller, horor, ja neviem. Napísal to život. Napísal to život. A to je to mrazivé na tom pre mňa, lebo si poviem, dobre, to je jedno, niečo tam určite bolo vymyslené, ale ono sa to stalo. Hej, to je na tom to, že z toho má človek tú husiu kožu. A ja som vlastne lebo aj o tých indiánoch, tam všade som proste písala o skutočné postavy, skutočné udalosti a tak ďalej. Čiže ja stále spracovávam skutočné príbehy. A teraz tieto mysteriózne sú pre mňa o to viacej také lákavé, že naozaj teraz sa stali a ostali nevyriešené. Čiže išla som po nejakých tých záhadách, ale zase nie cielene. Ja keď som spracovávala 9, tak som sa dopracovala, no ja mám ten kanál asi otvorený, alebo ja neviem, čo sa proste deje, ale ja jednoducho dostali sa ku mne informácie, či už keď som niečo hľadala na internete, tak úplne nejaké iné okno a pozerám a toto, čo tu je, že čo to je, alebo som našla v inej knihe, ale nejakú zmienku, alebo niekde v správach, čokoľvek. A ja mám taký súbor, ja si to tam proste odkladám a ja potom, keď je viacej času, tak začnem si to potom hľadať, že čo som to ja vlastne našla. Čiže takto som ja našla ďalšie námety. A tak vznikla vlastne tá myšlienka tej série Mystérií, pretože keďže som tú 9 spracovala tak, ako som ju spracovala, tak som si povedala, aj tie ostatné, hádam, teda budú zaujímavé pre čitateľa, alebo tá 9 dosť teda veľký úspech mala u čitateľov. Tak z tohto dôvodu vrajím, pre mňa sú tie skutočné príbehy mrazivé na tom a rada ich proste spracovávam a rada sa do nich púšťam. A ešte niečo si sa ma pýtala, lebo som zabudla. Dobre, môžeme voľne nadviazať tým, že povedzme... Prepáč, už viem, čo som chcela, že akým spôsobom pracujem. Nájdem námet. Ale to je len 10% alebo 10% proste toho celého, čo k tomu písaniu potrebuješ. Lebo námet je námet. Keď nájdem námet už a zdá sa mi zaujímavý, tak už to je plus. Potom hľadám, koľko informácií okolo toho dokážem vypátrať. Na internete, v iných knihách alebo proste knižnici a tak ďalej. Pokiaľ nájdem dostatok informácií a ešte je to treba podchytené ďalšími nejakými možno záhadami a tajomnosťami všelijakými, tak si poviem, áno, toto má význam spracovať a pustiť sa do toho. Potom rozmýšľam nad tým, z akého je to prostredia a čo sa treba zviaže k tomu danému prostrediu. Možno nejaká mystika, možno nejakí bohovia, náboženstvo alebo nejaké iné udalosti a okolnosti, ktoré by som mohla zakomponovať vlastne do tých príbehov. No a potom si určím, kto budú hlavní hrdinovia. Alebo z akého pohľadu. Keďže ja všetky knihy píšem vždy z pohľadu danej postavy, to znamená, že čitateľ je tá daná postava a jej očami sa proste díva na tie udalosti, tak vždy si určujem, kto bude hlavná postava, z koho pohľadu idem prerozprávať ten príbeh. No a potom vlastne si určím aj akým štýlom, aká bude kompozícia vlastne toho príbehu, lebo nechcem len tak, že čo od A do Z išli odtiaľ potiaľ, ale spravili toto a toto. Takže akým spôsobom, či tam budú aj nejaké retrospektívy, či tam budú striedať viaceré postavy a tak ďalej. Takže toto všetko, keď mám, tak si potom spravím mustru. Škoda, že som nedoniesla. Ku každému mám spis. Nejaká kriminálka, proste mám spis, kde mám výstrižky, kde mám proste z internetu stiahnuté veci a tak ďalej. Mám zošit, kde si určím postavy, kde si píšem asi ako sa bude vyvíjať dej. A keď ja už viem aspoň na tých 80%, že ako kniha bude vyzerať, keď už mi tu buble v hlave, tak až vtedy sa vlastne púšťam do písania. Ale ono je to veľmi krátke obdobie, pretože ja spracovávam jeden námet za druhým a mne zhruba
trvá nejaké 2-3 týždne len, kým si spravím prípravu pre ďalší román. Hej? Takže vrajme, ja píšem jeden za druhým. Takže nie je to tak, že niekto, čo len pol roka alebo rok si dá pauzu. To by som ja nevedela. Veď ono vlastne, ten výskum, nazvime to takto, toho materiálu, aby sme si aj uvedomili, lebo často sa to nerozlišuje vo vedeckej a populárno-naučnej literatúre, je, že výskum si robíš pre potreby príbehu. To znamená, keď máš pocit, že už zo získaného materiálu informácií vieš poskladať ten príbeh, už človek nepátra ďalej, lebo zase nie je umením ani žiaduce zaťažiť ten príbeh zbytočnou nejakou faktografiou. Ten príbeh uniesie len určité množstvo faktov, ktoré ho ozvláštnia, akoby zreálnia do nejakého prostredia a tie postavy urobia životaschopnými a uveriteľnými, ale zase sa to nemôže predsa zmeniť na, že to má nahradiť nejakú pomaly encyklopédiu, niečo podobné. Áno. Čiže toto ti dávam za pravdu. Tá príprava je určite dôležitá. Keď sa vrátim k tej tvojej knihe 9, keďže bola taká prelomová, začalo vlastne to tvoje mystery obdobie alebo tvorby mysterióznych románov, stretla si sa pri tej tvorbe knihy s nejakými ťažkosťami, s ktorými si sa nestretla predtým pri koncipovaní iných kníh? Bolo to v niečom iné? Alebo musela si nájsť na novo nejakú cestičku? Že, a si, aha, doteraz som písala takto, ale pri tých 9 toto mi asi nepomôže. Musím si nájsť niečo iné. Musím to uchopiť inak. Hej? Alebo keď si volila toho rozprávača. Isté sú tam limity. Ja neviem, človek, keď zvolí rozprávať očami dotyčnej postavy, ten limit, nedá sa hrať taká hra, že ja viem všetko a viem to, čo nevie čitateľ a tak ďalej. Dôsledne sa hrá o to, čo mohla vedieť tá postava. Čiže toto všetko treba dať do úvahy. A čiže narazila si na nejaké takéto tvorivé obmedzenia, ktoré si musela obísť, nájsť si tú svoju cestičku a predtým si povedzme nemusela riešiť takúto vec? Áno, bavíme sa o záhadách, lebo samotný život je záhadný, ale toto je predsa záhada na kvadrát, pretože to nie je len obyčajný život, je to ešte niečo, čo ostalo, a to treba povedať otvorene, že ani ty neponúkaš vysvetlenie tej mysterióznej udalosti, no my nevieme, ale však nikto to nečaká, to nie je chyba toho diela, sú to otvorené dvere do nekonečných interpretácií, lebo ide o ten pocit, o tie príjemné zimomriavky, o možno nechať na seba padnúť tú váhu celej tej záhady, prežiť to a potom včas sa rozlúčiť, pretože našťastie to nebolo našim osudom, ale nechať tú emocionálnu stopu. Čiže čitatelia, ktorí siahnu po tvojej knihe 9, a ja som sa vlastne nedozvedel, jak to bolo, to nie je ani účelom. Ale teda pýtam sa na to, že je to téma, z ktorou sa ťažšie možno narába, či si hľadala nejaké nové cesty alebo nové prístupy. Pekne si to povedal, že zanechať tú emocionálnu stopu, pretože mojou ambíciou nebolo vysvetľovať tie záhady, pretože ja teraz už píšem teda 4. príbeh, ale ani sa nechystám vysvetľovať tie záhady. Pre mňa bolo najdôležitejšie zase podeliť sa o tie svoje dojmy, o tie svoje pocity, ktoré som mala z toho, čo som našla a interpretovať ich ďalej proste tomu čitateľovi a nech si on trebárs spraví emóciu, názor, nech pátra ďalej, nech hľadá, alebo nech povie, nič mi to nedalo a tak ďalej. Hej, čitatelia sú rôzni, ale vraj nebolo mojou ambíciou niečo vysvetľovať. Ani nebudem vysvetľovať. Ja sa iba snažím predostrieť tomu to, čo som našla, spraviť z toho beletriu, spraviť z toho príbeh zaujímavý a ukázať, že aha, aj niečo takéto tu bolo a teraz tu máš čitateľ a porad si s tým sám. Hej, že teda buď budeš ďalej patrať, alebo zavrieš a necháš to tak. Našťastie mnohých, čo sa týka 9, som inšpirovala k tomu, že teda sa začali zaujímať o túto záhadu alebo tragédiu, skôr by som to nazvala. A k písaniu 9 som pristupovala veľmi zodpovedne a to ku každej knihe, ale s veľkým rešpektom. S veľkým rešpektom v tom slova zmysle, že som z toho nechcela robiť nejakú lacnú knihu, lebo dá sa, kadečo, mohla som tam namontovať, ja neviem. Sú aj také lacné knihy. Všetko možné. Áno. Ale ja som chcela proste v prvom rade
zoznámiť čitateľov s tými hlavnými hrdinami, s tým ich myslením, s tým, ako sa treba stešili do tej prírody a aký bohužiaľ teda ten osud mali. Pretože ja som pri štúdiu tých materiálov jednak veľa tých faktografických kníh prečítala a jednak som si pozerala dokumentárne filmy, dokonca ten ruský seriál som pozerala. Čiže rôzne spracovania, ale žiadne mi neponúkli to, ako som to spracovala ja. To znamená z pohľadu tých hlavných hrdinov, že to boli mladí, žijúci ľudia. Hej? A ja som dostala proste taký nápad, že ich na tú chvíľu v tej knihe oživím. Pretože som... Konkrétne môžeme povedať, ktoré ide postavy, rozprávaš to očami? Tak tej Ziny Kolmogorovej a Rustema Slobodina. Tých som si vybrala spomedzi tých 9 a to z toho dôvodu, že mi boli najsympatickejší. Čo sa týka aj tých povách, aj toho, čo som sa o nich dočítala, aj teda pomerne veľa informácií som sa dozvedela, tak som to potrebovala. A samozrejme mnohé veci som tam nakombinovala aj z vlastného takého nejakého života a z toho môjho pohľadu, že asi ako by som sa ja správala v tom danom čase, ako Zina trebárs, tak sa mi to tak lepšie nejako. Ale vravím, vždy, čo som sa dočítala, tak to boli, vždy sa o tých hlavných hrdinoch, o tých študentoch hovorila ako o obetiach, mŕtvolách proste a tak ďalej. Ale ja som o nich hovorila ako o živých ľuďoch, pretože nie, že som o nich hovorila, oni boli v tej knihe, oni žili až do posledného toho výdychu. A práve včera aj ten pán, čo nahovoril tú knihu, povedal, že s veľkým rešpektom ju aj on nahováral, pretože dosiaľ vraj ešte nenahováral knihu, ktorá bola napísaná podľa skutočnej udalosti a podľa takejto tragickej udalosti. Takže povedal, že miestami sa mu triasol aj hlas, proste, že bolo to pre neho ako veľká, ako keď ja som to písala, tak on to proste takto, že cítil a že bolo to tam cítiť v každej tej stránke toho, že som nechcela z toho spraviť nejakú lacnú knihu, ale že som k tomu pristupovala tak, ako som pristupovala. To svedčí o kvalitách tvojho príbehu, tvojho v tom slova zmysle, že vlastný prístup, ktorý si uplatnila na túto tému, ktorá je možno všeobecnejšie známa, ale ten prístup si zvolila svoj. Vieme to povedať veľmi konkrétne v tom slova zmysle, že je niekoľko kníh aj beletristicky spracovaných o Ďatlovej výprave, ale mnohé sú naozaj ako keby ostávajú z hľadiska psychológie tej udalosti, z hľadiska toho, že sa jednalo o živých ľudí so všetkými svojimi mladých ľudí, radosťami, strasťami, žijúcich v zložitom období ale hovorí sa tam v tých knihách, lebo ty si čítal asi tie isté, čo ja. Áno. Ale hovorí sa tam o nich ako o tretích osobách. Áno. Žiadne to nie je spracované z pohľadu tých daných postav, z tých samotných aktérov. To bolo to, čo ma na tom lákalo. Áno, je to také veľmi intimné, že človek je v koži tých mladých ľudí. A poviem, že o to väčšia akože berie človeka hrôza, lebo proste to zažíva ten príbeh. O jeho kvalitách hovorí okrem iného teda aj to, že vyšla kniha teda v slovenskom jazyku, existuje už český preklad a teda v týchto dňoch sa zrodila aj audiokniha, takže milovníci mysterióznych príbehov budú mať možnosť si vybrať alebo osviežiť možno aj to prečítané zase formou vypočutia. Takže to máme knihu 9, ktorá je stále v knihkupectvách, stále si nachádza nových a nových čitateľ. Už veľa nie je v knihkupectvách. V knihkupectvách je už len 30 kusov. No, tak možno aj na čase počítať s dotlačou, pokiaľ teda čitatelia nechcú siahnuť po českom preklade. Uvidíme, aký úspech bude mať tá audiokniha. Tak údajne, ak všetko pôjde dobre, mala by byť pred Vianocami ešte, tak neviem. Výborne, takže to je dôležitá informácia, takže k Vianociam ako vhodný darček. Pôjdeme teda k tomu druhému titulu. To je kniha Maja, ktorá je v podstate čerstvou novinkou. Zase je prírastkom do žánru mystery. V tvojej tvorbe, ani on teda v tvojej tvorbe si jedinou a doplňame jedinečnou autorkou žánru mystery na Slovensku. Žiadnu inú nepoznám. Ja neviem.
až taká bude, ja ti poviem, alebo to prezradíš potom akože dobre by bolo, aj to dobre znie, ale zase nechcem sa pasovať silou mocou do nejakej prvej dámy mystery, alebo čo ja viem. Ale zatiaľ, dohodneme sa, zatiaľ je to pravda a pravdou to ostáva, čiže poďme k tvojej druhej knižke Maják. Spomínala si, že už keď si pracovala na knihe 9, mala si nejakú predstavu o témach, ktoré by boli povšimnutia hodné z hľadiska autorského. Asi si ich mala viacero. Spomedzi tých tém si vybrala Maják. Takže čo rozhodlo o tom, že ideš do tohto príbehu, že si ho uprednostila povedzme pred inými príbehmi a v čom to bolo iné ako práca na 9? No ja keď som písala Maják, tak vlastne už som mala napísaný aj druhý mysteriózny príbeh, ktorý dám von na budúci rok. Ale tam som sa trošku tak... A vidíš, teraz mi tak napadlo, že som ti neodpovedala na tú otázku, že v čom som sa musela brzdiť, keď som písala mysteriózny príbeh. Lebo teraz mi to tak napadlo a to v súvislosti s mojím beta readerom Tomášom Elekom, ktorý má načítaných mnoho proste kníh od Kinga a proste túto tematiku a on bol ten, ktorý čítal aj 9, tiež v takej súrovej podobe ako ty, lebo ty si bol prvý, čo si to prečítal. No a on proste bol ten, ktorý ma usmernil, ktorý ma... Lebo tam toho bolo veľa, pretože 9 mala z počiatku 400 strán. A nakoniec vyšlo 285, čiže vidíš, koľko som vyškrtala. Pracovala si na tom celý rok, povedané argumentov tvojich autorov. Ešte potom som vlastne pracovala, ale v čom som sa musela krotiť a musím sa, a myslím si, že už pomaličky na to prichádzam, možno pri 10. mystériu už to ľavou zadnou dám, ale v čom som sa musela krotiť bolo to, že som tam nesmela dať všetko to, čo som sa dočítala, dopatrala, respektíve menej tých možno emócií a nejakých takých sentimentálnych záležitostí, ktoré sa trebárs uplatňujú pri spoločenských románoch. Lebo napríklad Nemecká krv je napísaná úplne ináč. Tam sa to proste hodí a tak ďalej. Ale tuto som sa v tomto musela krotiť. A treba sa aj tento Tomáš mi povedal, čo tam si zase toto vyhoď, to daj preč, to nie, to sa tam nehodí. Hej. Čiže on si to prečítal, tuto sme sedeli vonku na hojdačke a tam mi to rozprával a ja už som dobre, že neplakala, že preboha, veď ja neviem písať, veď to ty mi tu všetko vyškrtáš. Takže bol to taký boj trošku aj so mnou. Poslúchla si ho? Poslúchla som ho. A potom som ešte poslúchla aj moju korektorku, ktorá teda je skvelá a ktorá mi ukázala mnohé veci, že dobre, toto nedáme. Čiže títo dvaja ľudia z toho spravili to, čo teraz majú možnosť čítať čitatelia. Pri tom druhom románe, tam tiež mi tento Tomáš do toho kibicoval a už vtedy som to chcela vzdať. Som si povedala, že ja asi neviem písať mystérie, že ja si ostanem asi pri tých mojich spoločenských, že proste to nie. No ale potom tu bola táto tretia téma, tento Maják a som si povedala, nie, ja sa nevzdám, lebo som ti povedala, že som tvrdohlavá, ja sa len tak nevzdávam. To bolo už na začiatku. Že sa nevzdávam a že proste som si povedala, ak máš možnosť na sebe pracovať a byť lepšia, tak to urob a skús a choď do toho. Hej. Takže toto som, tak vravím, tú jednu tému som tak trošku odsunula, veď sa ma Tomáš teraz aj pýtal na tom krste, no a ty si to už úplne vzdala s tým románom, či ako? Ja vrajím, nie, vyjde na budúci rok, ale už som tam, nechcela som sa zaoberať s tým, že idem teraz zakomponovávať tie tvoje pripomienky, pretože ten Maják bol rozpísaný a vrajím, akým ho nedokončím, tak sa nevenujem niečomu inému. No ale bolo to tak napísané, že potom aj korektorka, že v podstate nemáme tam až tak veľa roboty. Samozrejme, boli tam nejaké úpravy a vrajím si, keď je to hotové, tak to dám von, lebo zase by sa ten čas natiahol, keby som mala opravovať nejaký iný román a neviem, či by sme to stihli na september tohto roku. Takže z tohto dôvodu ten román, ktorý som mala napísaný, vyjde až na budúci rok. Hej, takže sľubujem, že to tak bude. No, ale čo sa ma pýtali, že prečo Maják? No, opäť považovala som to za zaujímavú tému. Opäť je to niečo, čo sa nevyriešilo do
dodnes. Skúsme len pripomenúť pre divákov, o čo ide. Zmiznutie z troch strážcov z majáka a jednoducho tie okolnosti, ktoré k tomu viedli, tak ma proste vyburcovali k tomu, aby som zase pátrala aj ďalej. Ale najviac napríklad, čo ma na tom maják, ani nie takto samotné zmiznutie, pretože mohla ich naozaj počas búrky spláchnuť nejaká vlna. To, že sa nenašli tela, neznamená, že je to nejaká strašná záhada. Hej. Veď tak mohlo ich odliv, desí, hej, tam ich mohlo čosi zožrať v bori. A tak, hej, čiže toto nebolo až tak, ale to, čo ma na tom, boli dve veci. A síce to, že tá spoločnosť Majáková uzavrela to pátranie, alebo celú tú kvázi, to vyšetrovanie tej ich smrti tým, že bola búrka, a že zahynuli počas búrky. Ale tá zaujímavosť je, že v tom čase nebola nad tými ostrovmi Flenenovými nebola žiadna búrka hlásená, hej, lebo to nebolo tak ďaleko od pobrežia, tie stanice meteorologické, alebo aké to tam vtedy boli, proste žiadnu búrku nezaznamenali. Búrka bola až pár dní neskôr. Takže zaujalo ma, že ak to nebola búrka, tak potom kam sa podeli. A druhá vec bolo to zničenie toho jedného z tých mól, pretože to bolo tak zničené, že dodnes naozaj rozmýšľam, že čo sa tam mohlo udiať, pretože vrajím kolajničky boli vytrhané zo zeme, bola rozritá pôda, bol ten žeriav, ktorým sa vykladal tovar z lode, tak ten bol zrútený, zvalený, dokonca nejaké podvaly betónové boli proste, či betónové, železné boli z betónu vytrhnuté, vyválané. Tak zase som rozmýšľala, že ak to bola búrka, ak to búrka spôsobila, tak tam musela byť teda ale riadna, keď toto spôsobila. A ak teda tá búrka tam nebola, tak potom kto zničil to molo, hej? Čiže toto boli skôr tie veci, ktoré ma na tom zaujali a na čom som potom stávala celý ten príbeh, ktorý je teda napísaný tak, ako si mal možnosť prečítať. A zase rozprávaš ten príbeh očami hrdinky Daveny. Áno. To znamená, to poznanie toho prípadu, tých udalostí je limitované jej videním toho, čo mohla v tej dobe o tom vedieť. Asi my nevieme o nič viac ako ona vtedy. Pretože napriek 100 rokov, ktoré uplynulo od tejto záhady, a teda kvázi vysvetleniu tej majakovej spoločnosti, že sa to stalo takto, aby to bolo uzavreté nejakým akože zmysluplným spôsobom, tak ti to umožnilo rozprávať ten príbeh zase veľmi, veľmi emotívne očami mladej ženy, ktorá opäť má svoj myšlienkový svet. Vidíme tam, rodí sa tam nejaká láska, má proste... No je to normálna mladá žena. Ktorá dospieva a tak ďalej, žije v tej dobe, v akej žije, v prostredí, v akom žije, proste rybárska osada, proste v podstate taký chudobný, nehostinný kraj, hľada seba, hľada svoje miesto v živote a príde do toho teda táto tragédia, ktorá jej vlastne zoberie otca. No? A ostane na tým jeden veľký otáznik. Takže opäť my máme možnosť akoby vklznúť do jej postavy a pozerať sa na ten svet jej očami. A je to opäť nesmierne emotívne. Čiže tam vidno, že naozaj veľmi dobre využívaš svoje skúsenosti. Aj teda, čo som mal písania spoločenských románov a tak ďalej, že poviem tak, je tam aj ten ženský román skombinovaný s thrillerom a proste možno až nejakými takými duchárskymi v dobrom presahmi. Ale vieš prečo, lebo zase, no prepáč, som ťa teraz prerušila, to len konštatujem, že... Mi tak napadlo, že ďalší aspekt, prečo som sa rozhodla, že pôjdem do písania tohto príbehu, je to, že tie Flenenové ostrovy mali takú históriu, akú mali, že som sa tam dopátrala proste k tomu, že tam chodili z toho pobrežia robiť nejaké rituály, že ten Flenen tam proste naozaj, to bol mních, ktorý tam tú kaplnku ešte si nechal postaviť. Čiže také, a samozrejme tá história toho, že sa hovorí o tom, že tam sú duchovia, že sú tam nejaké nadprirodzené javy a bytosti a ja neviem čo. Takže toto bolo
takéto podhubie, čo mi dalo proste ten rozlet tej mojej fantázii, že som to vlastne mohla využiť. A aby to ešte lepšie teda bolo, tak som si vymyslela tej Daveny starú mamu, že bola Írka, a tam už potom tí Kelti, hej, proste boli, ale tí Kelti boli napokon aj v tom Škótsku, hej, takže tam celý ten ostrov je proste popredkávaný týmito. Takže toto sa mi na tom, to bolo to spúšťadlo, kedy som si povedala, mohol by to byť zaujímavý príbeh. Trošku som sa obávala toho, že nebude až taký pútavý, ako bola 9, ale tá bola postavená trošku viac na tej, nechcem povedať, že serióznosti, ale na tom rešpekte k tým mŕtvým. Aj keď nechcem povedať, že tu nebol rešpekt voči tým mŕtvým, ale tí sú tam okrajoví. Hej? Tam proste, oni nie sú tí hlavní hrdinovia, a dokonca mi to aj bolo vyčítané jednou čitateľkou. Hrdina je miesto činu. Že proste ona si myslela, že kniha bude o tých 3. No tak nebude, lebo ja nechcem spracovávať príbehy tak, ako by možno očakávali čitatelia, a vždy sa snažím robiť niečo iným spôsobom. Ešte bola, keď som robila inú profesiu, tak som mala takého šéfa a ten vždy hovoril, že ak robíš, buď rob veci úplne ináč než väčšina, alebo ak robíš to, čo väčšina, rob to ináč. Hej, takže jasne. Výborná rada. Nielen do literatúry. Tohto sa držím. Hej. Tak. Plus musíme zmieniť ešte na ostatok tie verneovské motívy. Áno. Lebo mnohí by ani nechceli veriť, že tam nejaké verneovské motívy. Priznám sa, aj keď som prvýkrát čítal, že spomínaš v súvislosti s Daveninou knižnicou alebo 20 000 míľ pod morom, tak hovorím, že to je úžasný motív, že krásne aj tie verneovské motívy do toho zapadli. Takže no tak, ale vieš prečo. No. Áno, viem teraz prečo. Ja to zase poviem, lebo som to našla v tvojej knihe. No nie, preto sa na to pýtam, ale keď sme sa o tom rozprávali, tak málo kedy napríklad ja mám nejaký že spisovateľský blok. Ja už keď píšem, tak idem jak píla, hej, ale proste stalo sa toto, že som sa zrazu v tej tej polovičke alebo v nejakej možno štvrtine som sa tak nejako zasekla a rozmýšľala som, a ktorým smerom vlastne ja idem uchopiť, alebo ako ja idem smerovať vlastne to písanie, aké vlastne bude vyvrcholenie toho príbehu. Vážne som si to vtedy povedala a v tom čase som čítala tú tvoju knihu Záhady 19. století a ty tam rozoberáš práve tieto verneovské motívy, tie rôzne plavidlá a tak ďalej. Kapitán Nemo. Nechcem prezrádzať čitateľom, aby som ich neobrala, ale proste vtedy mi to tak prišlo takto, hej, a vravím, toto je fantastické, vtedy som ti to hneď aj písala, vravím, Miloš, ty aj nevieš, ako si mi pomohol. A to sa stalo. A jednoducho, a vtedy, no a to je to zase tak, ako keď máš niečo zastreté a potom ti niekto tak odokrie a ty zrazu vidíš, áno, veď tak toto chcem, hej, čiže vtedy zase a už som proste potom vedela presne, hoci vravím, mám premyslený ten príbeh, ale on sa mal trošku ináč skončiť, ale toto bolo niečo, také, že mi to dalo taký iné smerovanie a myslím si, že dobre, že som sa nedržala toho pôvodného. Určite áno, ten otvorený koniec je svojím spôsobom veľmi spektakulárny, lebo dobre, človek môže domýšľať, čo bolo ďalej. Mňa vždy baví domýšľať, že žili šťastne a tak ďalej, kto vie kde, ako. Hej, je ten koniec otvorený, ale práve preto je veľmi silný, lebo ten príbeh Davenín, ako teda nielenže lúštila záhadu ostrova, z ktorého sa stratili traja strážcovia majáka, jeden z nich bol teda jej otec, čiže bolo to veľmi osobne previazané, ale do určitej miery to bola udalosť, ktorá zmenila jej život, nastavila jej budúcnosť, hej. No ona sa nechcela no takto, zase ja som bola tá Davena, hej, a zase som rozmýšľala, čo keby sa to stalo mne, ako by som uvažovala, čo by som robila, ako by som sa zachovala. A jednoducho, keďže ja som tvor zvedavý, tak asi by som sa tiež neuspokojila s tým, že by som teraz len kde si pokorne čakala, čo mi kto povie, že čo sa stalo môjmu otcovi, nehovoriac o tom, že bol pre tú Davenu všetko, hej, ten otec. Tak
som ju poslala na ten ostrov, lebo bola netrpezlivá, zvedavá a chcela sa sama presvedčiť, alebo teda nechcela čakať na informácie od niekoho iného. No a proste takto sa dostala na ostrov, nehovoriac o tom, že o tom ostrove ona vôbec nič nevedela. Takže všetko to, čo sa potom dozvedela sa od tých námorníkov, s ktorými tam bola, od tých strážcov, ktorí jej začali rozprávať tie príbehy. No a takto vlastne vhupla do toho mysteriózna, ani nevedela ako. Hej? A o tom je tá kniha proste, že nie len, že sa snažila odhaliť, čo sa teda tomu otcovi mohlo stať, alebo aj tým ostatným, ale zároveň sa zaplietla ona sama proste do toho mysteriózna. No tým, že sa pozeráme na to jej očami, vlastne už tie prvé kroky na ostrove robíme s ňou. To je to zaujímavé, že celé to pátranie vlastne prežíva čitateľ na vlastnej koži, lebo Davena dostáva tie informácie zarovno s nami. Tak sa dozvedá ona, dozvedajú sa aj čitatelia. Takže bolo to veľmi sugestívne. Pomaličky sa blížime do finále, ale nedá mi, aby som sa neopýtal teda na tvoje plány. A na tvoje plány teda aj v tom zmysle, že ako to vlastne bude s tvojou treťou knihou z tohto žánru, ktorá je vlastne druhá. Ak vieš niečo prezradiť, alebo môžeš. Hej? Pretože vieme, že kniha vychádza budúci rok. No. To sa vie 100%, pretože knižka je napísaná. 100% nie je nič. Hlavne, aby sme boli zdraví. To je síce pravda, ale kniha je teda plánovaná na budúci rok. Tak. Je hotová, to je podstatné. Je napísaná. Vieme alebo chceme k tomu niečo povedať, už keď sme začali tú tému, určite čitateľov poteší aspoň teda to, že po 9 alebo 9 majaku príde zase jednoslovný názov. Áno. Čiže bude to, ak smieme povedať, čo? Lovozero. Brána do inosveta. Čiže Lovozero, brána do inosveta. Ano. A teraz to, čo môžeš prezradiť, ak chceš, tak môžeš navnadiť všetkých, ktorí si zúfajú, že maják mohol byť dlhší, pretože oni by si počítali aj viac. Tak to je dobré, vynahradíme to. Dostala som výčitku, že akože všetko super, len mohla byť hrubšia. Ja si myslím, že všetko, čo tam malo byť, bolo... To je v poriadku, ja to nereklamujem. Kniha nemusí byť hrubá, kniha by mala byť dobrá. A zanechať dojem. Tak. Takže, lebo čítala som už aj hrubé knihy, ktoré som vzdala na 300 strane a som povedala ako dosť, ja nemienim ďalších 300 strán sa mučiť, napríklad. Takže v prvom rade kniha by mala byť dobrá a zaujať toho čitateľa. A to, že mi niekto napíše, že mohla byť hrubšia, to je len proste známka toho, že sa páčila. Áno. Už ako avizuje ten názov, teda Lovozero, tak sa vrátim zase do Ruska. Teraz si predstavím, ak všetci googlia, čo to vlastne bolo. Ale je to zo skutočných udalostí, čiže tomu sa nevyhneme. Tak, áno, lebo ten námet mi prišiel pod ruku, keď som sa zaoberala tou deviatková. Keďže tá je z Ruska, tak proste aj toto sa mi tam ako si hodilo. Takže som to spracovala, no ale vravím, keďže tam boli tie pripomienky, tak nechcela som sa s tým zaoberať a budem sa s tým zaoberať teraz. Aby to mohlo výjsť na budúci rok. Takže je to z takého už nie cárskeho Ruska, ale z roku 1922, kedy vtedajšia tajná služba NKVD poverila jedného profesora Barčenka, aby zorganizoval expedíciu. To sú fakty, čo hovoríme, aby bolo jasné. Áno, to sú fakty. Aj pre divákov. To sú fakty, aby teda zorganizoval expedíciu na polostrov Kola, konkrétne k jazeru Lovozero, pretože by sa tam mala nachádzať brána do podzemia. A vtedajšia NKVD verila, že na svete existuje 7, ale 2 sa nejak stratili alebo zmizli, zanikli, neviem. Takže že už existuje teda len 5 brán do podzemia. Jedna mala byť v Egypte, jedna pri jazere Titikaka, ďalšia kdesi v Tibete, 4. už ani neviem kde a 5. mala byť práve pri tom Lovozere. No a keď som začala spracovávať tento príbeh, čo ma teda naozaj zaujalo, tak som zistila, že samotné to Lovozero, alebo tá oblasť okolo Lovozera sa skutočne vyznačuje rôznymi paranormálnymi javmi.
teraz bude mať Ferko radosť, keď sa bude pozerať, že môže urobiť expedíciu. Paranormálnymi javmi, že tam proste ľudia majú rôzne vidiny, že sa správajú zvláštne, že ich, čo ja viem, bolí hlava a tak ďalej, čo je zase to podhubie preto, aby som ten príbeh mohla spracovať. No a tento profesor teda mal za úlohu nielen nájsť tú bránu do toho podzemia, pretože tam sa mala ukrývať teda tí vnútrozemšťania, iná civilizácia, ktorí mali podľa NKVD poznať, proste mali mať iné technológie, zbrania a tak ďalej a malo to pomôcť, proste malo to slúžiť na to, aby získali tieto tajné informácie, technológie a tak ďalej a aby sa Rusko stalo nedobytnou krajinou, hej, a najmocnejšou na svete. To bol cieľ NKVD. Ale keďže profesor Barčenko pracoval v Bechterevovom inštitúte a on sám sa zaoberal paranormálnymi javmi a všelijakými telekinézou a takýmito záležitosťami, tak ten jeho nadriadený ho poveril aj tým, aby, keďže je to teda tak hodne na severe, aby skúsil nájsť aj nejaké pozostatky bývalej Hyperboreji, ktorá sa mala kdesi teda na severnom pole rozprestierať voľakedy dávno a dochovali sa aj nejaké staré mapy. No ale profesor Barčenko mal prioritne svoj hlavný cieľ, ktorý chcel získať proste od tamojších, netunajších, od tamojších, tam žijúcich teda sámov, čo boli teda domorodci. No a chcel zistiť hlavne tajomstvo fenoménu, ktorý sa tam proste nejak uplatňoval u tých domorodcov a ten bol nazvaný plač polárnych líšok. No a to je proste, hej, ďalej už nepoviem. Práve som chcel povedať, že už dáme strih. Dáme strih, hej. Pokračovanie na budúce. Takže toto všetko som spracoval. Toto sú ale fakty, hej. Áno, to je dôležité povedať. Áno, že keď ľudia budú hľadať, toto presne nájdu. No a ja, ako som to spracovala a ako som to uchopila, tak toto bude taký dobrodružný, mysteriózny, paranormálny príbeh, by som povedala, lebo je tam veľa vecí zaujímavých, aspoň teda pre mňa a dúfam, že aj pre čitateľa. A kedy by mala kniha výjsť? Zase v septembri budúceho roku. No a ak sa ešte pýtaš aj na plány ďalšie, pretože ja vždy mám napísané do zásoby. Čiže tu povieme, toto je rukopis, ktorý existuje. Čiže zapracuješ nejaké pripomienky, ako sme počuli. V jeseni je plánové vydanie. Ale ty teraz aj píšeš 4. titul z žánru mystery. Čiže poprosím ťa opäť, koľko môžeš a koľko chceš prezradiť. To by bola kniha, ktorá teoreticky by zase obrok... Tá by mala byť v roku 27, tak plánujem, hej. Lebo... Áno, čiže skúsme niečo o tomto projekte povedať. Nechcem zahltiť čitateľov 2 románmi alebo 3 do roka. Ja viem, že by chceli, ale no ako... chceli, lebo Majak sa dá prečítať za 2 večery a čo máme robiť celú zimu. A čo ďalej? Potom? No tak sú iní autori. No Dan Brown vydrží tiež na 6 dní, takže to je... Opäť som natrafila a veľmi som rozmýšľala, či teda mám ísť do tejto témy, pretože som nevedela... Do témy alebo žánru? To, že to bude mystery, o tom si presvedčená. Žáner áno. Žáner áno, len tá téma, že či do toho ísť alebo nie, pretože opäť je to dosť známa téma, aj keď známa možno skôr v Amerike alebo v Kanade alebo proste v takýchto u nás až tak asi nie. Ale potom zase, keď som sa dopátrala všetkých tých okolností dookola, keď som si stvorila príbeh, tak sa teraz veľmi bavím na tom, pretože tento príbeh už nesie pomaly detektívne prvky, že odhalujem ja a odhalujem to aj tomu čitateľovi, čiže spolu so mnou čitateľ bude dostávať servirované proste informácie. A zároveň... Ak hovoríš detektívne, to znamená, že bude tam... Je to krimi? Ako také? Nie, proste detektívne v tom, že pátrame. Pátranie. Čiže nepôjde o zločin, ale pôjde o... Iba, že pátrame proste po niečom a postupne to odhalujeme až do samého konca. Chystám také dosť nezvyčajný záver, ktorý som ešte teda nepoužila v
žiadnej teda knihe, taký neočakávaný. A zároveň je tam veľmi krásna taká tá mystika, ktorá som si povedala, že proste musí byť. No, prezradím to, že ten príbeh je z prostredia Britskej Kolumbie z roku 1900 až 1931, pretože sa odohráva v 2 časových rovinách. Pôjde o hľadanie jednej takej zlatej bane. No a s ňou sa proste spája taký domorodý príbeh a keďže domorodci sú v Kanade len indiáni, takže sa týmto vlastne vraciam k tým indiánom, skôr teda k tej mystike tých indiánov. A vravím, už pri strane 110 asi som si uvedomila, že veď, ale ty už píšeš horor a nie, proste nie mysteriózny príbeh, ale mysteriózny, ja si myslím, že dobrý mysteriózny príbeh má v sebe aj tie thrillerové prvky, aj detektívne, aj troška hororové, ale hororové iba v tom, že drží toho čitateľa v nejakom takom napätí a že sú tam nejaké tie náznaky. Napokon čítal si ten úryvok, čo som ti poslala. Ja tam v podstate nič neobjasňujem. Ale bál som sa. Ale je tam niečo proste také, že máš chuť sa obzrieť, otočiť a tak ďalej. Takže takto nejako by som to chcela udržať, i keď je pravda, že vysvetlím tam niečo na konci, ale k napísaniu tohto, alebo to, že akým spôsobom to smerujem, ma inšpirovali české autorky, čo som ti spomínala, že som objavila české mystery autorky a bola som z toho teda preklad. Sú tri, hej. Môžeme povedať ich mená, ak si Surmanová, Klabouchová a Karolová. Ale najviac teda tá Surmanová a práve v tej knihe Šepot z lesa alebo Tři sekery. Takže to bolo niečo, čo som povedala, tak keď môže ona, tak aj ja. No výborne. takže takýmto spôsobom, aj keď tá Surmanová píše na spôsob Kinga, ona je veľmi ovplyvnená Kingom a tie knihy sú hrubé, hej, to sú 450-500 stranové knihy, ktoré niektoré omáčky by som tam ja osobne nedala, ale hej. Každý nejak píše. Každý nejako, hej. Ale tá pointa proste, ktorá tam je, tak tá má tak nejako, že som si povedala, že dobre, že toto bude ďalší teda mysteriózny. No a rozmýšľam, že čo bude 5., ale neviem. Nechcem ešte veľmi. S niečím sa pohrávam, ale je to dosť ťažké. To znamená, že zásobník týchto ich tém už akože sa vyčerpal, alebo máš v dohľade v tom zápisničku, alebo čo to máš, tak máš nejaké námety. Hej. No, tak buď taký, alebo obrazne povedané. Pohrávam sa s 2 takými témami a uvidím, vieš, ono je to všetko o tom, že ako to človek uchopí, ako si veríš, že to spracuješ, lebo akože človek sa môže pustiť do hociakej témy, ale či na to máš, či si schopný to spracovať, lebo je veľa, čo ja viem, dobrých tém a sú na figu spracované. Hej, určite si sa aj ty s tým stretol v nejakých knihách. A potom zase je, čo ja viem, nejaká malá kniha a povieš si, Ježišmaria, toto je tak dobré, hej, že by si to ešte žiadalo nejaké to rozpracovanie. Takže akože zase mám rešpekt voči tomu, jednak tomu žánru, aby z toho nebolo len lacné rozprávanie, len nejaká lacná hororová kniha, kde behajú príšery a duchovia a neviem čo. Lebo ja napríklad horory ako také nemusím, ani sa na ne nepozerám. Pre mňa sú zaujímavé knihy, alebo teda príbehy ako také, ktoré sú spracované naozaj tak, že ja si viacej domyslím. Alebo moja predstava proste funguje. Ja neviem, či sa spája s predstavou toho autora, ale ak to vo mne zanechá takéto napätie, takéto vytrženie, takéto, že ešte si idem hľadať o tom niečo, tak to je to správne orechové a zistujem, že mnoho mojich kníh zanecháva takéto pocity aj u čitateľov, že mi píšu, že doteraz som nikdy negooglil, ale pri tvojej knihe googlím. Hej, takže toto sú tie veci, ktoré chcem nechať aj ja tým čitateľom. Tam možno je dobre povedať, že každá táto knižka, ktorá u toho mystériu žánru to obzvlášť platí, je vybavená doslovom, kde teda píšeš, že teda toto sú fakty a toto je môj pohľad na tú vec, alebo moja interpretácia, alebo spôsob, akým to môžeme čítať. Čiže takú prvú pomoc po dočítaní knihy čitateľ dostáva v tom, že viem si rozlíšiť, že čo patrí k fabule, čo patrí k faktom a aj keď v konečnom dôsledku nevieme, ako to bolo, čitatelia majú takú poctivú hru, že
že toto je z tvojej hlavy a toto sa uvádza, že teda tak toto prebehlo. Vieš čo, doslov som sa rozhodla písať. Ja mám rada doslovy. Ja keď zoberiem knihu, čítam od prvej po zadnú týraž. Všetko. Hej? Ja všetko si prečítam. Ja mám rád doslovy, ma nebaví ich písať. No. Ani predhovory. Takže doslov používam aj z toho dôvodu, že pri jednej knihe Osamele vtáča som ten doslovne použila. A jedna čitateľka mi povedala, že no, ty si nadelila tej hlavnej hrdinke. A ja nie, život. A že to bolo podľa skutočnej udalosti. No áno. Hej, že vtedy som si uvedomila, že by som to tam mala dávať, keďže píšem podľa tých skutočných udalostí, aby tí čitatelia vedeli, presne ako si povedal, čo bola pravda, čo boli tie fakty a čo som si trebárs vymyslela, alebo prečo som si to vymyslela, alebo ako som to ja poňala. Také nejaké to dovysvetlenie toho príbehu, hej? aby to bolo potom akože také ucelené, aby sa nestalo to, že čo ja viem, mi nejaký autor či nejaký čitateľ napíše, no bože, to je to vymysleniny. Aké vymysleniny? Veď to bola pravda, hej? Ale zase na druhej strane veľa čitateľov vraj nečíta doslovy, tak teraz neviem, že čo s tým, no tak. Ale kto chce si prečíta. Erika, možno úplne finálna otázka na záver. Taká filozofická, poviem, alebo zo života. Začali sme naše rozprávanie tým, že sme ťa videli ako 18-ročnú dievčinu, ktorá si predsavzala napísať román alebo zatúžila prerozprávať nejaký príbeh. Dnes si jubilujúca spisovateľka aj vydavateľka. Je za tým veľký kus života a práce, rokov, ktoré proste boli naplnené tým, že teda si išla tou svojou cestou a že teda to, čo si niekedy vysnívala, sa ti do značnej miery alebo vo veľkej miere teda splnilo. Ako sa dívaš, keď sa pozrieš smerom dozadu na tie roky? Zapadá ti to do seba? Vidíš to ako nejakú postupnú cestu, že aha, chcela som rozprávať príbehy, nech ich rozprávam a dnes aj pomáham iným príbehom na svet, pretože ako vydavateľka sa staráš o iných autorov. A možno ešte v tom zmysle, že čo by si odkázala dnešným autorom, tým určite mnohé veci rozprávaš, keď rokujete o vydaní knihy alebo posudzovaní rukopisu, ale tak všeobecne možno mladým, začínajúcim autorom, takých, čo sa hľadajú v tej schopnosti rozprávať príbeh. Čiže z hľadiska skúseností, ktoré si nadobudla ty od tej 18-ročnej dievčiny do dnes a naplnenia tých tvojich túžob, či by si dokázala pozbudiť dnes tých mladých autorov, že stojí za to absolvovať túto cestu. Ak budú teda tvrdohlaví a tak ďalej, ako sme počuli. Tak áno, ale zase sú aj takí tvrdohlaví, ktorí píšu a v podstate nevedia, že čo píšu a prečo to píšu. Ja nič nerobím bez nejakého bližšieho premyslenia, bez nejakej logiky a bez toho, aby som nejaký odkaz nenechala tou knihou, či už na zamyslenie, alebo na to pátranie, alebo čokoľvek. A to sú aj tie mystery príbehy. Takže možno by som odkázala to, aby si odpovedali na dve otázky. Na prvú, že či teda to myslia vážne s tým písaním, či to má byť len nejaký jeden výkrik, jeden výstrel. V tom prípade v podstate to môže byť jedno, aké to bude. Alebo či si idú budovať nejaké meno. Pretože aj ja, keď sa teraz pozriem na tú moju prvotinu, na ten môj samizdat, čo som si naozaj vytlačila len takto vo faxkopy, tak si dávam, Ježiši Kriste, čo ty si tam všetko bola schopná popísať, ani sa nečudujem, že mi napísali také, že ako keby čítali rodokap z dákej povaly oprášený. Ale proste nejaký ten vývoj. Ja som si potom našla ten svoj štýl, ten svoj jazyk. A hlavne človek by nemal byť ješitný, nemal by si myslieť, že už, ja neviem, ja píšem 15. román a neznamená to, že neprijímam kritiku, že si nenechám poradiť a tak. Ja som nezjedla všetku múdrosť sveta. Som autor, ktorý chce na sebe pracovať, ktorý chce ďalej postupovať, ktorý chce niečo odkázať tým čitateľom a myslím si, že u týchto veľa sa stretávam s tým, že mnoho tých nových autorov si myslí, že už proste ďalší Hemingway sa narodil. Nejaká taká skromnosť tým chýba. Hej. Nevravím, že musia byť
neviem, úplne, že pokorný a neviem čo. Ale jednoducho že to chce ešte nejaký vývoj. Hej, aj to, že, lebo treba veľakrát opravujem niečo. Dokonca robím aj také, že robím ukážku tých oprav, že spravím, čo ja viem, autor mi pošle 10 strán a ja jednoducho mu opravím jednu stranu alebo 2 strany, tak ako si myslím. A proste tí autori sa začnú so mnou hádať, hej, a vysvetľovať, že oni mi nevysvetľovať, hej, že ale to takto musí byť, lebo no tak ak si nedáš poradiť, tak tudy cesta nevede, hej, pre tú spoluprácu. A vravím, veľakrát tá skromnosť a taká tá, neviem, sú ješitní, že vravím, pracovali na tom 2 roky, tak teraz je to už dokonalé. No nie je. Hej. Nemusí to byť. To nie je zákon, že hej, niekto napíše dobrú knihu za 2 mesiace. To vôbec nie je na tom, že ako dlho na tej knihe človek pracuje, ale ako k tomu pristupuje. Takže to, aký odkaz chcú zanechať, aké meno si chcú nechať na tom trhu a tak ďalej. Ja som si od začiatku verila a napriek tomu mám vždy malú dušičku, keď mi vyjde kniha, lebo stále neviem, že ako ju príjmu. A v tomto je napríklad, keď som sa rozprávala raz s Jožkom Karikom, rozprávala cez Messenger, asi tak tiež už neviem, koľku knihu vydal. A ja vrem, no a čo, že ty to máš, tebe to akože Ikar zoberie. A on povedal, no to vôbec nie je tak, pretože aj mne sa môže stať, že proste mi niekto povie, že tá kniha nie je dobrá, alebo ju bude musieť prepracovať. Čiže ani takíto autori nemajú nič isté. Hej, takže toto chcem odkázať tým, ktorí mi posielajú rukopisy, že aj keď si u mňa autori hradia vydanie knihy, predsa len by mali myslieť proste na to, že sa ešte proste na tom bude pracovať a že niečo sa tam môže aj zmeniť a že ako sú prístupní treba s tým zmenám. Málo autorov je prístupných škrtaniu, ale vrajme, ako som povedala, 9 mala 400 strán a tam išlo 120 strán von. A čo, plačem? Neplakala si? Neplakala som. No nie, pretože niečo som vyhodila ja sama, potom som vyhodila s tým Tomášom, potom ešte mi Tina vyhodila. A čo, zlý je to ako výsledok? Však ja si myslím, že tam je presne to, čo tam malo byť. Takže tak, asi toľko z mojej strany. Erika, veľmi pekne ti ďakujem za rozhovor a budem rád, keď zase v budúcnosti nadviažeme pri nejakom ďalšom knižnom titule. Takže prajme ti veľa tvorivosti a teda, aby sa ti podarilo naplniť všetky tvoje predsavzatia, čo sa týka nielen literatúry, ale v osobnom živote. Ďakujem veľmi pekne. Hlavne nech sme zdraví, všetko ostatné bude.